Tie veci, čo sa diali v tých táboroch, ty vieš o nich? Bol si tam? Alebo ako to vlastne bolo vtedy? Strašné veci. Príšerné veci. Briti nás nutili pozerať filmy po vojne. Nechce sa mi už o tom počúvať. A čo si na nich videl? Žana Molana, kopa bezmenných. Dokiaľ som našiel ten jeho denník, sám som netušil, čo všetko sa dialo. Ale už nemôžem prestať, už... Pokiaľ niečo vieš, povedz to. Boli to zlé veci. Boli to hrozné veci. Ale nevrtaj sa v minulosti. Tak povedz sa! Ukľudni sa. Vieš, čo urobili Žánovi Molénovi, než zomrel? Nie ty, nie ja, ale Nemci. Teda skôr gestapo. Čo je pre milióny ľudí vlastne to isté. Som si istý, že to nechcem počuť. Už prestaň. Pamätáš, ako sme boli v roku 1950 v Paríži? A boli sme pozrieť kostol Sacré-Cœur. Tam sa konala tá spomienka. Bohoslužba za Žána Molena. Vieš, kto to bol? A nejakí ľudia vyšli von a počuli, ako hovorím po nemecky. Tak ma opľuli. Dodnes si pamätám, ako mi slina stekala po bunde. Vieš, čo si povedal ty? Nechaj to už tak. Teraz je už príliš neskoro. Nič ti nepomôže. Aj keby si to našiel. Aj keby si o tom vedel. Je neskoro. Nechaj to tak. Tak s Bohom. S Bohom.